A ešte v prípade, že by Peter Sagan nevyhral, v tom prípade platí, že aj tak spravíme tú party. A nezavoláme jeden vrtuľník, ale dva. Jebať na to. Víťazstva sa treba oslavovať. A takisto aj prehry. Peter sa potom schopí a na budúce to zajebe s takým 20-metrovým náskokom. Nelen 2 cm. Nebudeme sa hrať na milimetre, budeme sa tváriť, že la magnifique, la professional. Takže Koliba, Bratislava a presne v strede, tu vidíte všetky tie domy, presne na tomto dome urobíme tú party. Urobíme tu nejaký stage, dole bude bazén, pičoviny, trošku sa mi klepú ruky, alebo je to super. Neviem koľko, dokedy nám to povolí polícia, ale ak ste každý ochotný sa poskladať 1 eurom na pokutu, tak to dáme 24 hodinovku. A budeme to streamovať live na Facebooku, jebať. Baterka vydrží, elektrínu máme, sranda musí byť. Čau, s pozdravom Leo.